Počúvate podcast spoločnosti Proma. Jeho 4. diel bude venovaný požiadavkám praxe na schopnosti študentov v dnešnom stavebníctve. Vítam hostí, ktorí prijali pozvanie hovoriť k tejto téme. Pán Ján Majerský, generálny riaditeľ spoločnosti Proma. Dobrý deň. Dobrý deň. A pán Jan Čelko, rektor Žilinskej univerzity. Dobrý deň. Dobrý deň. Keď vás tu takto mám, počul som, že vraj ste vy dvaja kedysi spolu sedeli v základnej škole v jednej lavici. Jo, áno, to je nostalgia veľká, u mňa príjemná. 57 rokov prešlo odtedy, kedy sme spolu s Jankom sedeli v jednej lavici na základnej škole Hliny 5 v Žiline. On ako výborný žiak a ja ako ten horší. A bola úloha, aby som sa učil všetkým dobrým veciam. Myslím, že to, že dneska sedíme po 57 rokov za jedným stolom a vo významných pozíciách, tak to asi malo úspech. Vy si ako na to spomínate? Skúsenosti aj ja mám. My sme s Jančím neprestali byť v kontakte v podstate počas celého života, pretože obidvaja robíme stavebníctve, takže sme sa stretávali veľmi často, alebo dosť často, aj počas nášho profesionálneho života, ale skutočne aj ja veľmi rád spomínam na tie školy základné, na tie roky základnej školy. Nie len z toho dôvodu, že sme spolu sedeli, ale aj kvôli tomu, že sme viac menej boli skoro susedia, blízko seba sme bývali, takže sme sa veľmi často stretávali. Čiže dneska sme sa po 50 rokoch spojili na pedagogickej pôde, pretože tieto ambície si začínam naplňať ako dôchodca a odozdávať to tvojej univerzite, ktorú dneska riadiš. Áno, o škole budeme hovoriť, aj o študentoch, ale už sa presunieme, ako ste spomínali, na akademickú pôdu, na vysoké školy, ale tak možno nadviažem na tú otázku, čo som položil ako prvú. Aký je rozdiel medzi požiadavkami alebo potrebami znalostí študentov za vašej generácie v porovnaní s dneškom? Z mojej strany, keď hovorím za prax, musím povedať, že zásadne sa zmenili podmienky trhu v tom, že my dneska žijeme viac jak 50%, možno ešte viac digitálne, a vtedy sme žili len v takej analogovej dobe. A tento digitálny svet určuje tie podmienky na študentov a na ich znalosti a vôbec aj na spôsob riadenia podnikov aj žitia všeobecne. Ak by som bol taký konkrétny, tak dneska my v praxi od tých študentov očakávame práve vynikajúcu znalosť alebo až nadpriemernú znalosť digitálnych zručností, ktoré potrebujeme pre prípravu stavieb, hovoríme o stavebníctve. Takisto nadpriemernú znalosť technických riešení, pretože dneska už tých technických riešení je niekoľko vzhľadom na ponuku materiálov, ponuku firiem, ktoré robia a tak ďalej. V minulosti sme takéto ponuky nemali. Takisto je to potreba znalosti manažmentu, riadenia firiem, ktoré v digitálnej dobe sú iné, ako boli v tej analogovej, alebo teda v čase 40 rokov dozadu, keď zoberiem. A takisto aj manažmentu riadenia a prípravy stavieb digitálne. Myslím si, že toto je výzva pre všetky univerzity, ktoré pôsobia v stavebníctve alebo ktoré majú stavebné zameranie, aby takýchto študentov nám do praxe ponúkali, tak poviem. A hlavne, aby tí študenti boli úspešní, pretože úspešný študent je ten, ktorý uspokojí potreby praxe, nie ktorý uspokojí nejaké štatistiky škôl alebo niečo podobného. Pán rektor? Určite by som doplnil, ja súhlasím s tým, čo bolo povedané. Možno trošku z inej stránky by som sa toho dotkol. My keď sme študovali, tak väčší dôraz bol kladený na také, nie že principiálne otázky, ale konkrétne otázky a veľmi dopodrobná sme išli v mnohých tých predmetoch, ktoré sme mali. Vtedy ten trh to vyžadoval. Vyžadoval si skutočne odborníkov, ktorí boli zameraní dosť jednostranne. Teraz sa to trošku zmenilo, skôr sa požadujú také všeobecnejšie znalosti. Už tu bolo povedané, že okrem teda tej bežnej znalosti z daného odboru sa vyžadujú určité znalosti z riadenia, z manažmentu a podobne. Takže určite ten vývoj ide trošku inde. Ale napriek tomu by som nezanevieral na to, že tí študenti majú mať znalosti zo svojho odboru.
Možno len taký jeden prípad, ešte keď som začínal na vysokej škole, tak jeden kamarát, ktorý dodnes pracuje a veľmi teda výrazne robí s CAD systémami, tak mi povedal, že on potrebuje nejakých ľudí do svojej firmy, ale že on nepotrebuje nejakého inžiniera z informačných technológií, ktorého on bude učiť cestárčinu, ale on potrebuje cestára, ktorý dokáže ovládať digitálne technológie. Čiže to, čo bolo povedané, skutočne tie digitálne znalosti idú veľmi do popredia. Na druhej strane si myslím, že v niektorých momentoch doslova ubíjajú myslenie študenta, lebo ten študent je zvyknutý na to, že tá výpočtová technika za neho urobí všetko. A on veľmi často potom zabúda na to, že tá výpočtová technika je len niečo, čo vykonáva pokyny a že on musí presne vedieť, čo je zada a akým spôsobom sa bude pracovať s tými datami. A možno ešte posledná poznámka k tomu, že čo prax požaduje. Bolo tu dobre povedané, že treba poznatky v manažmente o riadení. My sme na škole takého názoru, že ešte žiadna škola manažera nevyrobila. Môže dostať znalosti o manažerstve, o personálnom, o výrobnom a tak ďalej, o všetkých tých systémoch riadenia, ale manažerom sa môže stať až potom, keď si prejde skutočne tou praxou dlhšie roky a dozvie sa aj to, čo skutočne v tej praxi vyzerá. Pán Majerský, tak ako konkrétne z vášho pohľadu ako generálneho riaditeľa projektovej spoločnosti vyzerajú tie požiadavky z praxe na študentov univerzít, alebo konkrétne teraz sme pri Žilinskej univerzite? Tie požiadavky, ktoré máme my na tých študentov, alebo všeobecne aj na pracovníkov, ktorí už aj prax majú, tie určuje klient. On povie, čo požaduje a určuje to samozrejme aj typ stavby. Je iné riadiť a pripravať stavbu, dopravnú diaľnicu a iné, keď robíme nejakú fabriku veľkú. To je ten základ toho, že áno, tak toto musí vedieť. Ja súhlasím s tým, čo povedal rektor, že jednoducho tie znalosti tých študentov by mali byť globálnejšie. Hej. Áno, ja som končil vysokú školu v 93. roku a vedeli sme veľmi detailne navrhovať stavebné konštrukcie. Dneska tí študenti to až tak detailne nevedia, ale ani to si myslím, že až tak detailne není potrebné, pretože dneska má iné nástroje na to, aby tie detaily vedel. Hej, my sme také nástroje vtedy nemali. Tu podotknem ešte, že áno, tá technika urobí to, čo jej povieme, ale dneska nastupuje umelá inteligencia, tá už urobí aj to, čo chceme. Hej? A tak ďalej a urobí to sama. Nemusíme to možno všetko my robiť a to je ďalšia veľká téma, si myslím. Takže tieto požiadavky určí klient a ten trh sa zásadne zmenil po roku 2010 zhruba, po tej veľkej kríze. Dneska je omnoho agresívnejší, má omnoho väčšia konkurencia je dnes na tom trhu všeobecne a hlavne je výrazne rýchlejší. Ideme niekoľkonásobne rýchlejšie, ako sme išli vďaka týmto digitálnym nástrojom. Čiže aké požiadavky, v tomto sa musia vedieť študenti orientovať a myslím si, že okrem toho, že ich učíme alebo že sa učia na tých univerzitách globálnejšie, tak si myslím, že mali by sa učiť aj znalosti z riadenia ľudí, možno trochu do tej psychológie, možno trochu do toho spôsobu, akým, ako by som povedal, interdisciplinárne tých ľudí organizovať v tých procesoch, ktoré máme. Hej? Pretože myslím si, že vo firme, a to je moja skúsenosť po 41 rokoch praxe, že áno, firmy väčšieho rozsahu aj stredného už musia mať procesy, musia mať štruktúru, musia mať nejaký systém. Ale nakoniec to vždy len o tých ľuďoch. Hej? A dôležité je, aby oni toto riadenie tých ľudských zdrojov, ten stredný manažment vedel, ovládal. A možno, že aj toto treba v niektorých doplnkových prednáškach, keď tak nazvem, na tých univerzitách hovoriť. A to by sme mohli robiť my z praxe napríklad. Ak dovolíte, ja by som len dvomi vetami doplnil. Myslím, že je veľmi zlá univerzita, ktorá by sa uzatvárala do seba a pracovala by len na báze tých teoretických znalostí. My stále propagujeme to, že spolupráca s praxou musí byť jedna z hlavných činností univerzity. A to nie len na rôznych aktivitách výskumných alebo iných expertíznych aktivitách, ale aj v tej výuke, lebo
Tie poznatky praxe a požiadavky praxe sú v podstate tým základným prvkom, ktorý nás núti upravovať aj tie študijné programy a možno aj pristupovať tým novším metodám výuky. Áno, mne to tak vychádza ako laikovi v tejto diskusii, že vlastne z praxe príde nejaká požiadavka, ktorú vy potom riešite. Áno, ten proces je trošku zložitejší. Bohužiaľ, žijeme v byrokratickej spoločnosti, kde každé zmeny sú veľmi výrazne ovplyvnené práve tou administráciou, ktorá ich obsahuje. Čiže akákoľvek zmena, čo sa týka študijných plánov a podobne, si vyžaduje niekedy aj rok trvania, kým sa dá do praxe. Ale to vôbec nebráni tomu, aby tí učitelia, ktorí skutočne prednášajú alebo cvičia tých študentov, aby tým novým poznatkom a k novým technológiám pristupovali aj bez toho, že by sa nejakým spôsobom menili tie predmety alebo menili učebné plány. My si strašne vážime, keď môžeme spolupracovať s praxou aj na tom systéme, čo pán riaditeľ teraz povedal, že sa vracia na univerzitu po čase. A my si to strašne ceníme, keď ľudia s takýmito skúsenostiami sa vrátia na univerzitu nejakými výberovými prednáškami, lebo ten pohľad praxe je skutočne úplne iný ako pohľad teoretický a skutočne tým študentom možno jedna takáto výberová prednáška dá viacej ako možno 10 hodín teoretickej prednášky. Ja som v tomto smere, ak dovolíte, by som to doplnil ako pozitívne naladený. Lebo toto, čo povedal pán rektor, to je pravda. My sa aktívne z praxe, teraz nehovorím za seba, za mnoho mojich kolegov, zúčastňujeme v rámci rady pre študentské odbory, alebo tak nejak sa to myslím, akreditačné rady, áno, sa tam zúčastňujeme, my sme tam členovia. A toto, čo hovorí pán rektor, to tam presne presadzujeme. Toto učte tých študentov a toto sa dostáva do tých osnov. No a potom na to následne, áno, zasa tak, myslím si, že našou aj morálnou povinnosťou je, aby sme prišli tieto výberové prednášky, o ktorých rektor hovoril, robiť. Ja to aktívne sa takto snažím robiť na univerzitách, aj na teda stavebných fakultách a tak ďalej. A to je priestor potom pre získavanie tých talentov pre nás. Možno ešte jedna veta na záver tejto téme. Žiadna zmena, ktorá sa udeje v rámci systému vzdelávania, sa učebné programy, systém študijných odborov, študijné odbory a podobne, sa už bez vyjadrenia praxi v súčasnosti nedá zrealizovať, lebo ako povedal pán riaditeľ, sú akreditačné rady, ktorých členovia autorita z praxe a bez jej súhlasného stanoviska sa žiadne takéto väčšie zmeny nedajú realizovať na univerzite. To potvrdzujem. Môžeme sa ešte potom vrátiť tým požiadavkám, ktoré sú kladené na školu, ako ich naplňa. Ale ešte v tejto súvislosti jedna otázka. Pán Majerský, vy ste spomínali, tie v súčasnosti technológie sú využívané. Je tu už aj umelá inteligencia, ale napriek tomu asi ten študent musí to, keď to nazvem tak v úvodzovkách, remeslo ovládať, pretože on musí pracovať aj s tými modernými nástrojmi, ktoré má dnes a on musí byť ten, kto zadáva tie dáta a tie požiadavky. Čiže v podstate tie požiadavky na to remeslo, čo musí ten človek vedieť, sú stále. Áno, že my aj vieme definovať a tak, ako povedal pán rektor, v rámci tých našich pozícií v tých akreditačných radách my o tom hovoríme a takisto aj pri bežných stretnutiach, ktoré máme napríklad v rámci iných platform na tých univerzitách, či už to je vedecká rada, priemyselná rada a tak ďalej. Áno, súhlasím s tým. Myslím si, že to je téma aj potom nástrojov, ktoré tá univerzita bude mať na to, aby ich toto naučila. Vznikajú nové odbory, ktoré je potrebné, aby univerzity na to reagovali. Hovoríme o tom, zasa to není nová téma. My potrebujeme dneska v tej digitálnej sfére odborníkov na modelovanie budov, na management budov, tzv. BIM. BIM modelár, BIM management, BIM koordinátor, BIM programátor. Dneska potrebujeme profesie, ktoré vygeneroval trh a požiadavky trhu a vôbec priestor stavebného trhu a stavebných investícií. To je napríklad manažer pre energetiku budov, manažer pre ESG, dneska najnovšie napríklad, lebo musíme to zdokladovať a tak ďalej. Toto sú všetko témy, o ktorých treba s tými univerzitami hovoriť. Ale oni reagujú pozitívne na to všetko. Ja tam vidím skôr ďalšiu tému a to je spôsob, aké prostriedky a kto to bude učiť, akým spôsobom a hlavne ako to aj prezentovať a tak ďalej. Tak pán rektor, áno, presne, to som mal v pláne položiť otázku, že vlastne ako reaguje škola, alebo aké nástroje má na to, aby splnila tieto požiadavky praxe? Ja by som to možno rozdelil na dve veci. Jedno sú, aké nástroje na to máme.
Dôvod odpoveď je pomerne jednoduchá. My vzhľadom na to, že skutočne sme veľmi projekčne aktívni, teda projektovo aktívni, a takisto aktívni v spolupráci s praxou, tak myslím, že tie zdroje sú dostatočné na to, aby sme pre študentov zabezpečili špičkové zariadenia, technológie, špičkové softvery, na ktorých sa oni učia. Ja by som ale možno sa trošku dotkol tej druhej stránky veci, ktorá tu nebola spomínaná, a to je zo skúsenosti skutočne zo školy. Vy ste sa veľmi správne opýtali, že on musí mať digitálne znalosti, ale on musí okrem toho mať aj znalosti z toho odboru, aby vedel, čo vlastne mu ten digitálny nástroj, aký výsledok mu ukáže, lebo my sa často stretávame, ja to teraz trošku do absurda zaženiem, že kalkulačka študentov vypočíta, že 8x3 je 48 a on to odpíše a vôbec neuvažuje nad tým. Čiže často sa stretávame s takýmito vecami, že ozaj ten študent využíva tú digitálnu techniku, ale pritom nerozmýšľa, čo tá digitálna technika mu donese a k čomu dospel pomocou tej techniky. Áno, to som presne myslel, že vlastne, že tie znalosti musí mať, aby vedel, keď to úplne zjednoduším, tak poviem, že je to pre ňoho niečo ako lopata, hej, akurát je to miliónkrát sofistikovanejšie. Digitalizácia je nástroj, to není prostriedok. A oni si musia toto tí študenti uvedomiť a podľa mňa si to aj uvedomí a zase v tom som celkom pozitívny. Aj keď ich je výrazne menej dneska tých študentov, ako bolo v našej generácii, ale vždy sa nájdú talenty. Vždy nájdeš takých, ktorí to ľúbia, ktorí toto chápu. Musia byť kreatívni, musia vedieť princípy toho stavebníctva a na to potom použijeme tú digitalizáciu. Lebo digitalizácia nám urýchľuje, zásadne nám urýchľuje tie procesy. Hej? Mala by nám nahradiť niektoré činnosti alebo niektorú prácu a tak ďalej, ale ona to nevymyslí, tá digitalizácia, tú stavbu. Ona jej nedá dušu tej stavbe, ako má vyzerať, nedá jej architektúru a tak ďalej. Nevytvára to životné prostredie, prirodzené aj umelé a tak ďalej. Takže áno, o digitalizácii musíme hovoriť ale ako o nástroji. Presne tak, digitalizácia urobí kompletný návrh, ale nápad a podnet na ten návrh musí dať ten študent, respektíve ten projektant, ktorý tam je. Ale už nemusí pracovať ručne na tom, čo my sme kreslili veľké pauzáky a niekoľkometrové výkresy. To samozrejme už teraz študenti robiť nemusia, ale v každom prípade musia vedieť o každej čiarke na tom výkrese, čo znamená. Páni, ja vám ďakujem za tento rozhovor, že ste prijali pozvanie. Pán Ján Čelko, rektor Žilinskej univerzity, ďakujem. Pekný deň prajem. A pán Jan Majerský, generálny riaditeľ spoločnosti Proma, takisto ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Vám, vážení diváci, takisto ďakujem za pozornosť a v nasledujúcom podcaste spoločnosti Proma sa budeme opäť venovať požiadavkám praxe na schopnosti študentov a pozrieme sa konkrétne zase opäť na to, že čo môže škola zabezpečiť a ponúknuť svojim študentom. Želám ešte pekný zvyšok dnešného dňa.